Vládni poslanci schválili v prvom čítaní balíček zákonov, ktorý je antireformnou lavínou, ktorá zasypáva cestu k správnym a skutočným riešeniam. Je to antireformná sada zákonov diskriminujúcich detí cirkevných a súkromných škôl, ktorá nás vracia do obdobia, hádam, spred roka 1989. Situáciu omnoho komplikuje a robí neprehľadnou. To množstvo zmien, ktoré zamestnajú papierovaním, ktoré zamestnávajú prepisovaním všetkých poriadkov a interných predpisov, metodických pokynov a všetkých možných administratívnych dokumentov, ktoré sprevádzajú výchovu, vzdelávanie každého dieťaťa, bude zamestnávať manažmenty, učiteľov, zriaďovateľov namiesto realizovania reforiem. Tento balíček zákonov ide nielen diskriminačne proti deťom cirkevných a súkromných škôl. On je proti najlepšiemu záujmu detí na všetkých školách a je škodlivý aj pre obecné, štátne, vúckárske školy. Je to veľmi zlá správa pre všetkých rodičov, detí a celé Slovensko. Štát sa v tomto zákone stavia nad rodičov. Štát rozhoduje o tom, kam svoje dieťa už od 3 rokov, kedy a kam ho máte priviesť. Počúvam tu argumenty z okrúhleho stola z prvého takéhoto veľkého stretnutia, ktoré sa koná dnes po odsúhlasovaní zákonov v prvom čítaní. Všetko, čo povedali moji kolegovia, tak ich nazývam, lebo 35 rokov som budoval školstvo na Slovensku, štátne, medzinárodné, cirkevné aj súkromné a úspešne, tak všetci kolegovia, čo tam hovorili z praxe a z terénu na okrúhlom stole, podpisujem, bez výnimky. A to, čo oni hovoria, je, prečo toto robíte, nevidíme zmysel. Nezapratávajte cestu k skutočným riešeniam, ktoré vymenovali. Neznižujte kvalitu personálneho zabezpečenia škôl. Neoslabujte manažmenty. My potrebujeme robiť pravý opak. Neznižujte inklúziu, dostupnosť poradenských služieb. Nehazardujte s ich existenciou. Na jednej strane som počul, ako je odporúčanie, že nemáme mať malé školy. Na druhej strane tento zákon o čom hovorí? Že keď mama z obce menšej, povedzme, kde má školu, kde bývajú so svojím dieťaťom, cestuje do práce, nemôže zobrať ponovom už svoje dieťa do miesta, kde vykonáva prácu vo väčšej obci alebo meste a tam ho podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia dať do škôlky alebo školy podľa svojho výberu alebo potrieb tohto dieťaťa. Možno, že potrieb špeciálno-výchovných, zdravotných alebo iných, ktoré to dieťa má. Toto už nemôže. Musí ho nechať v tej obvodnej škole. Toto je pravda? Najlepšia škola je najbližšia škola? Možno, že to tak raz na Slovensku bude. Ale cesta k tomu sa práve touto nezmyselnou lavínou predpisov zahatáva. Pretože ľudia budú namiesto zmien v živote a v triedách s deťmi meniť dokumenty, prepisovať poriadky. Toto je zlá správa pre každého rodiča, každého žiaka aj celé Slovensko.